Tyličko zlato, vybúcham ťa jak opicu. Čo je? Čo je, mladenci? Tuto krtek ti chce niečo povedať. Dobre, rýchlo, Milenko, mám ešte nejakú robotu. Dobrý deň, pán Ali. Áno, rešpektujem. Ja vás nerad vyrušujem, len som chcel povedať, že už viem, ako je to s tou automobilkou Holding Horizon. Fruni ho automobilka, tak chlapec neodrbával. Nie, dokonca je za zostatkovú cenu k dispozícii od správcu konkurznej podstaty. Čo? Jakej prostaty? Nie prostaty, ona je jednoducho za veľmi výhodnú cenu. Len to prosím pekne, má dva problémy. Jeden z nich je, poprvé, automobilka je v Anglicku. Jaký problém, prosím ťa, že to je sila. Molnárovci rozširujú svoje portfólio do Anglicka. Čo robíš, mne sa to ľúbi, ale ja to už vidím, my o rok víš, kde budeme. Piť čaj budeme, a víš s kým? Za anglickú prezidentku my budeme piť. Kráľovnou. Prestaň rýpať, dobre? Ja vím, že už králi a kráľovné nejsú, ne? Takže keď povím, že pôjdeme za anglickú prezidentku, tak pôjdeme za anglickú prezidentku. Dobre, bada, není problém. Ty pôjdeš za anglickú prezidentku a my budeme piť čaj tuto s Milankou za anglickú kráľovnu. Dobre, moji zlatí. A vieš čo, budeme sa voziť na anglických autách. Jaj. No a to je práve ten druhý problém. Automobilka nevyrába autá, ale autobusy. Počkaj, ako však, ja som sa 15 rokov nevozil v autobuse, čo to trepeš? No ale zase viete, ona vyrába celkom pekné autobusy, poďte sa pozrieť. Ja sa v autobusoch teda veľmi nevyznám, ale no, pozrite, má to svetlá, krásne chromové lišty, nápisy všelijaké. Čo to je sila? No? Pekné, estetické, ne? No, síce Ikarus to není, ale není to špatné, no. Mne sa to ľúbi a my len máme na to. Máme. Máme, ale je tam vyhlásená verejná súťaž. Tak týmto pádom sme vyhrali verejnú súťaž a kupujeme automobilku. Pozri sa, ty parne. Rovno teraz kúpim 20 autobusy a doma ich za veľký peniaz predáme. Ne. Víš čo? My kúpime 40 autobusy. Áno, 20 hneď strelíme, na tom zarobíme. 18 dáme do Medera, víš, ako MHD. Chap, není tam MHD, tak chápeš, ne? No a jeden venujeme do školy, k prcovi, tam. Víš? Ako dar. Ako dar to tam dáme, víš? A zabili sme 3 muchy jednou ranou. Lenže to je iba 39. Banán. Ty ma chceš odrbať o jeden autobus. Kde je ten jeden autobus? Ja som vždy chcel, víš, ak ty dobre víš od detstva, ne? Čo som chcel? Sa voziť na autobuse. Chápeš, veľký volant a sedadlo. Ide. A máš pravdu, máš ho mať, no. Čo jeden autobus pre teba, no však musíme si niekedy urobiť veľkú radosť, ne? No vidíš. Keď sme pri tej radosti, fešáci, mám silnú robotu, ospravedlňujte ma. Pipinka, už idem, máš ty podvazky. Na budúce neprovokuj. Ha, tam je hustá zábava.